Náhradníci. Dej sa odohráva počas štrajku profesionálnych hráčov amerického futbalu. Majitelia tímov chcú zachovať sezónu a preto najmú tzv. Náhradníkov. Hráčov, ktorí sa do ligy bežne nedostali alebo ich kariéra skončila neúspechom. Hlavnou postavou je Shane Falco, Keanu Reeves, bývalý univerzitný talent, ktorého sľubná kariéra skončila kvôli jednému psychicky nezvládnutému zápasu. Odvtedy žije s pocitom zlyhania a pochybnosťami o sebe. Tréner Jimmy McGinty zostaví tím z veľmi nesúrodej skupiny outsiderov. Bývalý policajt, zápasník sumo, väzeň, kicker s psychickým blokom alebo hluchý hráč. Nikto im neverí, fanúšikovia ich nenávidia a profesionálni hráči nimi pohrdajú. Spočiatku sa tímu vôbec nedarí, ale postupne si hráči začnú veriť a držať pri sebe. Shane sa znova učí byť lídrom a nadviaže vzťah s Annabelle, roztlieskavačkou, ktorá tiež stojí na strane náhradníkov. Keď sa štrajk blíži ku koncu, pôvodné hviezdy sa chcú vrátiť, ale niektorí sabotujú náhradníkov zo žiarlivosti. Shane aj celý tím sa musí rozhodnúť, či sa znova vzdajú, alebo zabojujú až do konca. Vo finálnom zápase Shane prekoná svoj strach, zahrá víťaznú akciu a dokáže sebe aj ostatným, že minulé zlyhanie nemusí definovať celý život. Aj keď sa profesionáli vrátia, náhradníci odchádzajú so vstýčenou hlavou ako víťazi sami nad sebou. Tvrdá hra. Hlavným hrdinom je Conor O'Neill, mladý muž, ktorý má dlhy u miestnej mafie a jeho život je dosť v rozklade. Aby získal peniaze, príjme prácu trénera detského bejzbalového tímu z veľmi problematickej štvrti. Spočiatku to berie len ako nutné zlo. O deti ani o bejzbal sa príliš nezaujíma. Tím tvoria chlapci z ulice, ktorí vyrastajú medzi násilím, genžemi a chudobou. Sú drsní, neposlušní a nikto od nich nič nečaká. Conor si k ním postupne začína hľadať cestu a učí ich nielen bejzbal, ale aj disciplíne, spolupráci a sebadôvere. Zároveň sa sám mení, prestáva myslieť len na seba a začína niesť zodpovednosť. Ako tým začína vyhrávať, rastie medzi trénerom a deťmi silné puto. Film ale ukazuje aj temnú realitu ich života. Násilie gangov si vyberie krutú daň, keď je jeden z chlapcov tragicky zabitý. Táto udalosť hlboko zasiahne celý tím aj Conora. Napriek bolesti a strate sa rozhodnú pokračovať a hrať ďalej nie kvôli víťazstvu, ale kvôli cti, priateľstvu a nádeji. Film končí dojemne a realisticky. Nie všetci vyhrajú v živote, ale aj krátka šanca môže niekomu zmeniť smer. Nebezpečná rýchlosť. Policajt Jack Traven z jednotky SWAT zneškodní bombára Howarda Pyna, ktorý však prežije a chce pomstu. Nastraží bombu do mestského autobusu, aktivuje sa, keď rýchlosť presiahne 80 km za hodinu a vybuchne, ak klesne pod túto hranicu. Autobus sa rozbehne po diaľnici v Los Angeles plný civilistov. Jack sa doň dostane počas jazdy a snaží sa udržať situáciu pod kontrolou. Pomáha mu Annie, obyčajná cestujúca, ktorá musí nečakane prevziať riadenie autobusu, keď vodič umrie. Nasleduje séria extrémne napätých situácií, chýbajúca časť diaľnice, preskok nedostávaného úseku, evakuácia cestujúcich aj súboj nervov s bombárom, ktorý Jacka neustále sleduje a provokuje. Keď sa podarí cestujúcich zachrániť, zdá sa, že je po všetkom, no Payne má ešte druhý plán. Tento raz nastraží bombu v metre, kde opäť platí podobné pravidlo o rýchlosti. Jack a Annie ho prenasledujú v podzemí a nakoniec ho definitívne zastavia. 47 Roninov. Dej sa odohráva vo feudálnom Japonsku. Hlavným hrdinom je Kai, vyvrženec zmiešaného pôvodu, ktorého samuraji pohrdajú. Napriek tomu slúži pánovi Asanovi, vládcovi provincie Ako, a tajne miluje jeho dcéru Miku. Intrigánsky šľachtic Kira, posadnutý mocou a podporovaný temnou čarodejnicou, naláka Asana do pasce. Asano je falošne obvinený z porušenia cisárskych zákonov a je donútený spáchať seppuku, rituálnu samovraždu. Jeho samuraji sa tým stávajú Róniny, bojovníkmi bez pána, a Kai je navyše vyhnaný. Vedenie Róninov sa ujíma Oishi, ktorý tajne plánuje pomstu, aj keď im cisár zakáže akúkoľvek odvetu.
Róninovia sa navonok tvária ako zlomení a bezmocní, ale v skutočnosti pripravujú plán, do ktorého znovu zapoja aj Kyle. Ten im pomáha vďaka svojim schopnostiam a znalostiam mágie a démonov. Spoločne sa vydajú na nebezpečnú cestu, bojujú s nadprirodzenými bytosťami a nakoniec zaútočia na Kyrov hrad. V krvavom finále Kyra porazí, čím obnoví česť svojho pána aj vlastnú. Aj keď pomstu vykonajú, Róninovia vedome prijímajú trest za porušenie zákona. Film končí ich dobrovoľnou smrťou, ktorá z nich robí symbol absolútnej lojality, obete a cti. John Wick. Hlavným hrdinom je John Wick, tichý a zdanlivo obyčajný muž, ktorý v skutočnosti býval legendárnym nájomným vrahom. Po smrti svojej ženy Heleny sa snaží žiť pokojný život. Posledný dar, ktorý od nej dostane, je štenia Daisy. Jedného dňa sa John dostane do konfliktu so synom ruského mafiána Josefom Tarasovom, ktorý mu ukradne auto a zabije štenia. Tým nechtiac rozpúta peklo. Ako náhle sa rozkríkne, že sa John Wick vracia, podsvetie spanikári. John má povesť muža, ktorý dokázal zabiť 3 ľudí v bare ceruzkou. John sa vydáva na nemilosrdnú cestu pomsty. Vstupuje späť do sveta nájomných vrahov s vlastnými pravidlami, hotelmi ako Continental, neutrálna pôda, zlatými mincami a prísnym kódexom cti. Postupne likviduje jedného protivníka za druhým, zatiaľ čo ruská mafia sa ho snaží zastaviť. Nakoniec sa John dostane až k Josefovi a pomstí smrť svojho psa. Aj keď pomstu vykoná, je jasné, že návrat do normálneho života už nie je možný. Matrix. Hlavným hrdinom je Thomas Anderson, programátor, ktorý v noci vystupuje ako hacker Neo. Má pocit, že sa svetom niečo nehrá a postupne sa dostane do kontaktu so skupinou ľudí vedenou Morpheom. Tí mu odhalia šokujúcu pravdu. Svet, v ktorom žije, nie je skutočný. Ľudstvo je v skutočnosti zotročené strojmi, ktoré ľudia využívajú ako zdroj energie. Aby ich udržali poslušné, pripájajú ich myseľ k dokonalej simulácii reality Matrixu. Skutočný svet je zničený a väčšina ľudí o tom nemá tušenie. Neo si musí vybrať medzi modrou pilulkou, zabudne a vráti sa k bežnému životu, a červenou pilulkou, pozná pravdu. Zvolí červenú a prebudí sa do krutej reality. Morpheus verí, že Neo je vyvolený, jediný človek schopný Matrix ovládnuť a ľudstvo oslobodiť. Skupina bojuje proti systému a jeho obrancom agentom, z ktorých najnebezpečnejší je agent Smith. Neo sa učí ohýbať pravidlá Matrixu, prekonáva strach aj pochybnosti a postupne si uvedomuje svoj skutočný potenciál. Vo finále príjme svoju rolu vyvoleného a dokáže Matrix ovládať spôsobom, ktorý ostatní ľudia nedokážu. Film končí otvorene. Neo sa rozhodne bojovať proti systému a dať ľuďom nádej na slobodu. Ďakujem za pozretie videa.